Volá ti dneska někdo? Volá, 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 poslal ho do píče. Jsi bol ty a šperma, retardovaný kokot. Dneska mi volal plebčet. Volal mi pleb a že... Ja som myslel, že to je kurier, vieš, ja som predstavil, že prosím Adamik. A nejaký pleb, že čau rest, dáme dneska hizi. Ja hovorím, že ti to jebeš, že čo do mňa chceš. Že ako... Čo to je za pičovi, no? Jediné, čo dokážeš... Keby normálne mi zavoláš ty kokot, keď už mi chce, niekto si dá tú námahu, že chce byť trapný, otravný kokot a dá si tú námahu, že mi zavolá, tak aspoň niečo k veci, keby sa spýta, nie je niečo 12 ročné, čo to kurva? Ja z toho odpadávam ty kokot. To fakt nás kúkajú, fakt tupci, čest výnimkám, čest výnimkám, ale veľa z vás sú, henty, čo takéto pičovi robia, sú tupci retardovaní. A jediné, čo sa dokáže spýtať, že čo budeme hrať, alebo sa smiať do telefónu. Čo ti jebe? Haha, proste, retardovaný koľko do 15, maximum. Ale díka, po. Aspoň mám predstavu o tom, jaký si kokot. Nejde Mike? Ide! Môže byť? Chat? To čo je? To mi povedz! To mi povedz, ty kokot! To mi povedz, čo to za pičovinu! Prečo mi to ako neplentovalo? Či to jebe, čo to za shit skurvený? Ježiš, to je kokot, fakt. Dedo mi minule vyčítal, že naša generácia je veľmi závislá na technike. Tak som ho odpojil od prístrojov. Som zvedavý, čo zamudruje teraz. Máš jebak medzi ušami? To je hlava, kapodík. Stretnú sa pes a mačka. Pes, hav, mačka, mňau. Pes, hav, hav, mačka, mňau, mňau. Pes, hav, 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 mačka, mňau, mňau, mňau. Pes, hav, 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 mačka, mňau, mňau. Aha, mister pohodička. To čo malo byť? Kokot skurvený? Tá hra nech si... Ako chodí mi dobiť, že fakt som to hrou skurvený. Potom čo niekedy prehráš? Čo potom čo niekedy... Niekoho dáš na dva náboje a potom nemôžeš nikoho trafiť, ty kokot. Skrz pičovinu skurvenú, chápeš? Je to biele a chodí to hore dole. Čo je to? Tabletka vo výťahu. Rozumieš? Predstav si, že sem niekto príde... Predstav si, že teraz tu je niekto nový na tomto streame a počul ma toto povedať. A myslíš, že to ja som kokot a proti ty si idiot, rozumieš? Nepochopil, lul. Hej no. Asi som to nepochopil, no, takúto pičovinu. Idem na vecko. Som unavený z vás všet, fakt, z takýchto pičovin. To sa nedá čítať, fakt. Je mi normálne nagrcanie. Toto je smiešné. Toto je zrazu... OK. Končím s vami, fakt. Toto je normálne skutočné. Hej, to ak je smiešné, tak už neviem. OK, jeden market. Kam letím, prosím? STOJ! KURVA! A tu budú rozšľovať ty koho, nie? My som Sub Sorač, yo, Creative Blaster, 5 mesiacov vidí sa, dôležitá otázka, aká je tvoja obľúbená farba v mesiaci? Ale môžeš si vybrať len jedno číslo v abecede. Chýbal si mi, oci. Š. A Jared posiela 2 eurá. Viete, prečo nechce žiadna krajina vojnu so Somálskom? Lebo za každým zrnkom piesku môže byť nepriateľ. Haha. Bečko, pomôž. Poď sa. Poď sa smoke. Pomôž mi ale, kurva! Nemôžeš stáť za tým smokom skurveným. Do piče. Nejde to takhle hrát, chápeš, ale jdu víc, ty kokot. Nice save. Riko. Drž píču, ty reka. Ruky nedrobím pítu, víš ty? Či nějaký svízo pohřebek teda? Já to normálně lívnu. Já to seriózně normálně lívnu. Co to za hnusný stromček, kdo si mi tam poslal? Čo ti jebe, pozri se, jaký má čavo strom. To choď do píš takovou rastlinku, skurvenu.
Bí. Ale dopíš, že... Čo? Mi dá! Kurva! Čekaj, ten druhý bude Bčko. Ale zvolí počet. 33 v jednom, 32 v jednom, ty go zdržím mu len hlavu. Že brak skúvený. 6-3 proste, lebo... Nalepil som žuvačku na monitor, chod dopiť, čo sa mi ako podarilo. Can we just go as a team and not like fucking retards? Because we're just sticking too much and fucking along if you're going... Chcete to vidieť, že? Vy mi veríte, že? Go, yeah, no. Don't wait. Tá žuvačka je tam vidieť? Je tu vie tá žuvačka? Nice, no, FFK. To je tak? Čo ti jebe? Jaká slza policii? Premium. Resprav niečo vtipné? Môžem ti vytrtkať mamku do rytika, ale môžeš sa na to kúkať, ak chceš. Short. Ty kokot! To čo mi fúkol? Normálne, magnet na hlavy som. Magnet na hlavy. Mám popiči účest, díky, kápo. Nepozri sa sem. Nepozri sa... ZAZON! On ma prenasleduje. Yeah, we need to kill the guy in toilets, bro. Cause we're gonna get butt ripped. Zas ten istý. On ma zabil 10 krát minimálne už. Minimálne. Počkaj, na háčku ma zabil 5 krát, idem na B prvýkrát a zabijeme na Bčku, ako fakt. Green, come here. Okay. To zase není nervy, to je pohodičke. NIE! Ja som sa chcel otočiť, mal som 5000! To bolo čo? Videli ste tu kokotinu, len tak ja som ho ani nevidel! On bol tak malý, že som ho ani nevidel, ty kokot! Čo ti to jebeš? A ja som išiel seriózne jak tank? A kokot normálne mi tam skočilo nejaké decko, ty kokot, pod kolesa. Čo mu to zajebalo? To má nejak kokot. Ale jebe ti to, čo mi dal, ty kokot! Ale môj to nedá, ty kokot. Čo? Zuby mi padajú. Čo ti jebe? Tak ma strieľa do smoky. Peek with me, please! Shut up! Shut up! What is funny, idiot? Retardovaní kokodí chlapci, čo tam... Business me! A on je smoku strčený a kam ja pôjdem, ty kokot? On sa podľa mňa rozplakal. No však ako jebe mu? Prijebaný menúri nervy ten kokot skurvený. A plente vľavo, za tým pičojnom im odrým. Hey. A ja ty si fakt posledný, sorry. Drž piču. Aj po vode. A nevybrávaj furt, kurva! Čak, ja mám cez teba niečo počuť, ty idiot! Normálne furt šuštíš, ty kokot. A normálne tá klavesnica tvoja, aby som ti normálne zlomil nos za ňu. Klik, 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 ty kokot. Ja počujem viac tvoju klavesnicu, jak moju, ty kokot. A to tu stojím pri nej, či sedím, ty kokot. Normálne počujem viac tvoju. One AF. City! Odkiaľ vy skurven... Chlapci, hoďte mi do piče. Už aj tu hrám s hovnami ako voci. Ja to mám piči, fakt.